Dobrý večer, pán Pavlík. Dobrý večer, prajem. Zdravím vás. Ja vás pozdravujem a pozdravujem všetkých poslucháčov Slobodného vysielača. Ďakujeme veľmi pekne. Vy zniete veľmi dobre, toto je perfektné, máme dobrý zvuk. Pán Pavlík, trošku hlasnejšie, slabo je vás počuť. Mňa je počuť slabo. Áno. A teraz? Dobre, už trochu. No, budem kričať teda. A zase poslucháčom sa to nebude páčiť. Pán Pavlík, než vôbec začneme, ja musím povedať jednu vec. My sme tu včera mali taký ekonomický rozhovor skôr teda z druhej strany o tom, ako ľudia teda s ním môžu nájsť prácu a tak. A ja sa pýtam túto otázku každého, koho stretnem už asi 5-6 rokov na Slovensku. A včera som sa, to sú dve otázky, a včera som sa ich spýtal teda nahlas a verejne. A ja som zvedavý. Chcem ich položiť aj vám a či mi budete na to vedieť odpovedať, lebo zatiaľ mi nikto na to nedokázal odpovedať. Prvá otázka moja je, prečo je minimálna mzda na Slovensku udržovaná umelo tak nízko? Ano. A druhá otázka je, prečo sú odvody také vysoké a nezmyselné, ktoré vlastne nútia ľudí, aby podvádzali? Dobre, ďakujem za otázku, ale ak dovolíte, predtým, ak odpoviem, by som chcel spropagovať jednu akciu. Nech sa páči. Na ktorej budem vystupovať. Je to v Košicách 24. februára. Myslím, že stretnutie by malo byť pred vchodom na železničnú stanicu. A bude to protest proti neprispôsobivým rómskym asociálom, ale aj proti asociálom z vysokej politiky. Lebo ja mám taký dojem, že v prvom rade hlavná príčina sú tí politickí asociáli. A teraz, ako k vašej otázke, jak bola tá prvá otázka, že prečo? Prečo je minimálna mzda na Slovensku držaná umelo tak nízko? No, pozrite sa. Minimálna mzda je preto tak umele udržovaná, lebo my si musíme vyjasniť niektoré problémy, o ktorých sa mlčí. Sú niektorí ľudia, ktorí priznávajú, že napríklad nám každoročne cez štátny rozpočet, cez korupciu, daňové nedoplatky, daňové úniky, netransparentné verejné obstarávania uniká ročne 7 až 9 miliard korún. To dokážu niektorí priznať. Ale potom je tu ešte jeden závažný problém, o ktorom sa verejne mlčí, a tam sú veľmi veľké úniky. Poviem vám názorný príklad. Učiteľ, ktorý učí, si zaslúži svoju mzdu, lebo vzdelanie to je základ národa. Lekár a zdravotná sestra, ktorí liečia, si zaslúžia svoju mzdu, lebo popri vzdelaniu je zdravý človek zárukou tejto spoločnosti, teda vzdelaný a zdravý človek. A teraz vám dám názorný príklad. Na členoch ponovembrových vlád a parlamentov, teda z latinského názvu Sentamus Nematalis, rarita obecná, alebo bulač obecný. Predstavte si, že títo ľudia, keď si to zoberieme, treba, že skončí volebné obdobia istej koalície. Áno, oni podpisovali istý ústavný sľub, kde sa hovorí, že budú slúžiť národu, budú zveľaďovať túto republiku pre blaho občanov. Áno. No, ja bych v prvom rade ten sľub podľa reality by mal začínať takto. Sľubujem na svoju zločineckú, zlodejskú a parazitnú darmožráckú česť v zátvorke, však ja žiadnu nemám, že budem slúžiť sebe samému, svojej rodine, svojim stranickým súputníkom. A teraz si predstavte, že títo ľudia za škodia nám všetkým a berú nadmerné platy. Teraz tieto peniaze dávajú do obehu a používajú za ne produkty, ktoré sú ekonomicky podložené. Čiže ako môže tá naša ekonomika vyzerať? Pritom oni sú ešte v rôznych ďalších funkciách.
A napríklad ich vinou treba sa tuneluje podnik, rozkráda sa podnik a oni svojim manažérom ešte dávajú zlaté padáky, miliónové odmeny. No ako potom môže tá naša republika vyzerať? A my sa potom nečudujeme, že minimálna mzda je taká, aká je, že šička, ktorá dre ako mulica, nezarobí nič, robotník, ktorý robí u pásu, nezarobí nič, poľnohospodár nezarobí nič, lekári sú na tom tak, ako sú, zdravotné sestry, učitelia, ostatné profesie. Takže problém je ten, že tu vlastne tí, ktorí produkujú, tak nemajú nič, sú na minime, a tí, ktorí parazitujú z titulu svojich politických funkcií, tak vlastne žijú si v blahobite. A to je totiž tá tragédia, že týchto parazitných darmožračov sú 4% a vlastne oni takto okrádajú 96% národa. A ja sa pýtam, čo my sme vlastne za národ, keď nás 96% sa nechá týmito 4% takto okrádať. No to je dobrá otázka. Ja si myslím, že každý poslucháč a každý človek, ktorý má viac ako 17-18 rokov, by si túto otázku mal naozaj položiť každý deň. Moment, prosím vás pekne, a ešte jedno by som chcel doplniť. Nech sa páči. Samozrejme, že keď títo politici to, čo rozkradnú, tak príde ďalšia vláda a teraz to chýba v štátnom rozpočte. No tak čo sa ide robiť? Tí gaunery, ktorí to rozkradnú, tí si to užívajú v blahobite a ďalšia koalícia potom príde s tzv. Zlatým telaťom, ktorému sa hovorí nevyhnutné ekonomické reformy. A my si teraz položme ďalšiu otázku. Keď tieto peniaze nám chýbajú, bereme si pôžičky zo zahraničia. A teda základná otázka je vlastne nejaký rozdiel medzi tými rozkradnutými miliónmi a miliardami, ktoré tu rozkradnú a premahajú naši politici, a hodnotou tých pôžičiek zo zahraničia, cez ktoré my prakticky strácame ekonomickú a štátotvárnu svojbytnosť. No predsa, tí gaunery, ktorí rozkradnú tí milióny a miliardy, oni si za ne budujú svoj vlastný blahobyt, čiže to není žiadny toaletný papier a potom sa pokropí svetelnú vodu a sú z toho peniaze. A toto je vedomá sabotáž, toto je totiž riadené. Ja som šokovaný, že doteraz žiadny profesor ekonomiky, žiadny ekonom zo Slovenskej akadémie vied k tomu nezaujal stanovisko. A ja by sa ich chcel touto cestou opýtať, kde je vaša profesijná a odborná a občianská česť? Ako vy môžete učiť ekonomiku? Ja sa nečudujem, že oni potom dajú diplom, treba z takému Miklošovi, ktorého ja osobne považujem za najsprostejšieho ministra financií v histórii Európskej únie. Si zoberte napríklad, že keď oni prebrali krajinu po Mečiarovi, tak zbojníci, ktorí nakradli, začali podporovať pravicu a miesto toho, aby tým zobrali cez tzv. Nevyhnutné ekonomické reformy, ožebračovali národ. Veď to dokáže každý blb. Asi toľko. Dobre, a čo teda tá druhá časť? Prečo sú tie odvody tak nezmyselne vysoké, že nútia ľudí, aby podvádzali? Odvody musia byť zákonite preto vysoké, áno, lebo to, čo sa rozkradne, tak sa musí nejak dobiehať. Ako sa to dobieha? Vysoké odvody, zdražovanie. Prakticky táto vaša druhá otázka súvisí s tú prvú otázku. To jedno aj druhé na seba nadväzuje. A ja vám dám teraz taký názorný príklad, lebo ja som prakticky svojím spôsobom samouk. A ja keď napríklad rozmýšľam nad tým, že trebárs hitlerovský fašizmus a nacizmus zotročoval cudzie národy. Po novembrovi slovenskí politici zotročujú vlastný národ. To sú ale paradoxy. No taká je realita. No to je realita. Hitlerovský fašizmus a nacizmus podporoval
demografický vývin, čiže podporoval rodinu. A čo naši politici? Tí prakticky pákajú genocídu na slovenskom národe, myslím, že je to paragraf 418 odstavec písmeno B, kde vedome a cieľovedome cez ekonomiku úmyselným nevytváraním podmienok bránia slovenským ženám, aby rodili deti. Takže, a najväčší paradox je to, že práve takíto grázli idú hľadať fašistov medzi takými ľuďmi, ktorí majú treba nejaké národné cítenie, alebo dokážu im povedať pravdu. No, tak ale viete, praktika je taká, toto je globalistická praktika, že ak náhodou budete hovoriť pravdu, alebo nebudete s nimi súhlasiť, alebo nedaj Bože sa nebojíte, tak okamžite ste onálepkovaní, proste aby zbytok tých 96% vás nebralo absolútne v potaz. Pozrite sa. Paradox je ten, že viete, ja napríklad po technickej stránke, ja si to priznám, ja som diletant, som laik. Ja mám napríklad na počítače na internete, viete, len tie najzákladnejšie vedomosti. Ja som dokonca taký člen, že ani neviem, ani nerozumiem, ako sa SMS-ka podáva. Nemám na to hlavu. Lenže, predstavte si, keby ja chcel podľa seba, napríklad s tými znalostami, čo mám, hodnotiť každého človeka. To je to isté, ako vy, keď by ste bol dobrý technik a chcel by ste, aby som bol aj ja na takej úrovni. Čiže my musíme tých ľudí začať učiť od spodu. A ďalšia vec, my sa musíme začať nielen združovať, ale aj politicky angažovať. A jedinci, ktorí vedia, ovládajú silu argumentu, tak musia učiť tých ostatných takisto argumentovať, lebo silný argument, neprestrielný argument, ten je nebezpečnejší pre politickú moc ako dávka z gulometu. Áno. Asi toľko. No, my tu máme, napríklad my robíme, teraz to nie je proti politickej moci, ale proti, vlastne učíme ľudí, ako sa brániť proti korporáciám. A máme tu vždy hostia, riaditeľa spotrebiteľského centra, ktorý ľuďom dáva ktorý dáva konkrétne odpovede a proste na otázky ľudí, ako sa majú brániť, aby korporácie s nimi nezametali. Takže a určite by bolo dobré mať aj nejaké politické argumenty, aj keď si myslím, že na Slovensku skoro každý vie, že ktorá bije, len ľudia sa boja a boja sa proste, alebo sa nechcú spojiť. Povedzte mi toto, tento náš národ, prečo ľudia nie sú schopní sa spojiť za dobrú vec? V prvom rade treba povedať jedno. Právo na život zaručuje každému právo na strach. Mne, vám, celej spoločnosti. Mentalita Slovákov je asi taká, aká bola tu daná stáročiami a pretrváva naďalej. A pokiaľ napríklad tí ľudia budú musieť prísť do takej situácie, ale ja to poviem úplne drsne, je to cynizmus ode mňa, ale tí ľudia budú musieť padnúť tak na dno, že už nebudú mať kam cúvnuť. Pozrite sa, vlastný štát spravil z našich ľudí najlacnejšiu pracovnú silu otrokov. Ja som bol šokovaný, keď v živote by ma nebolo napadlo, ani pred novembrom 89, ani po novembre 89, že vlastne jaké bezcitné šelmy sa skrývajú v slovenskom národe. Prosím vás pekne, keď sú u nás takí politici, ktorý sociálnu samovraždu dá do kolónky ako súčasť nevyhnutných ekonomických reforiem, to je zmodernizovaný, stonásobne zmodernizovaný a zosofistikovaný fašizmus a bolševizmus. To sú zosofistikované zločiny proti ľudskosti. No áno. Druhá vec, zavedenie kolektívnej viny, to je horšie ako za fašizmu. Prosím vás pekne, tak politici rozkradnú a príde najsprostejší minister financií v rámci Európskej únie Ivan Mikloš a on zrazu tu zavede systém kolektívnej viny. To znamená, že za ekonomické zločiny týchto politikov
trpí národ. A zločinci a zlodeji si užívajú z nakradnutého. A tí ľudia, viete, samozrejme, je situácia taká, že ten nedostatok práce núti tých ľudí, aby sa správali tak, ako správali, ale ja verím jednému, že až to príde už k tej hranici a tí ľudia už nebudú mať čo stratiť, tak to budú strašné odvety. Dobre, pán Pavlík, ale zase to vyzerá tak, že ani títo politici zase nie sú až takí sprostí, aj keď sú, a nie už sú, akí sú. A ja si myslím, že oni udržujú ten národ tak tesne 10 cm s nosom nad zemou. Viete? Nie. Oni politici vlastne, oni stratili pojem z realitu. To ja nesúhlasím s vama, že oni vedia. Nie. Oni už totálne stratili zmysel z realitu. Veď predsa, ako môžu vyprávať také argumenty, ako vyprávajú. Samozrejme, že majú médiá, ja neviem, televíziu, rozhlas, majú napríklad, veď ja to vidím, viete, na internete kopu tých platených dezinformátorov. No lenže, pán redaktor, ja vám to poviem na rovinu. Zákony prírody, zákony politiky a zákony ekonomiky nie takej sily, ktorá by toto dokázala udržať v jednej rovine. Dobre, až to prejde za tú pomyselnú hranicu, tak potom bude zle. Dobre, a máte v hlave nejaký odhad, že keby sme to nechali teda všetko tak, ako to je, že kedy tá pomyselná hranica bude prekročená? Viete čo, o tú pomyselnú hranicu sa napríklad postarajú samotní politici, lebo najväčšie svinstvo na našej politickej scéne je, ja keď vidím napríklad, končí jedna koalícia a za posledné 2 mesiace sa snaží napáchať čo najviac škôd, aby tá druhá vláda do toho bahna skočila a pritom oni nemajú ani toľko ľudského citu, že pritom dobre vedia, že všetko si to odskáču občania tohoto štátu. No dobre, ale predpokladajme, že máte pravdu, dobre, tak napáchajú proste, narobia svinstva a teraz príde tá druhá vláda, ktorá vlastne vstúpi do toho bahna, ktorý im nachystali. Prečo tá druhá nová vláda im nejde po krku? Prečo im začnú stíhať? No, nemôže im ísť po krku z jedného dôvodu. Lebo vysoká politika na Slovensku je najorganizovanejšou zločineckou a zlodeckou profesiou. A tam sú všetci ako jedna rodina. Oni naoko hrajú divadlo pred ľuďmi, viete, nadajú si, pohrozia si. Ale všimnite si, jak sa jedná o okradnutie občana, o rozkradnutie republiky, tak sú ako jedna rodina. Ako je pravda, že nikto nebol odsúdený za svoje zločiny, takže niečo na tom bude. Toto mi je strašne smiešné, keď tých ctihodných domov, no ono sa nečudujte. Tento štát riadia zločinci. Zločinecké mafie. Lenže, keď si zoberieme trochu do histórie, ako tieto zločinecké mafie vznikali, tie mafie vlastne splodili politici cez svoje zákony a dneska tieto mafie vlastne riadia tento štát. Väčšina politikov sú ich biele kone a politické strany sú ich eseročkami. Môžete to vysvetliť bližšie, prosím vás? Ako? Že či to môžete bližšie vysvetliť teda, že ako sú? No pozrite sa, keď si zoberieme napríklad takú Pentu. Bola založená niekedy ten výsadok do toho Ruska, lebo tam už sa počítalo s tým, čo tu bude. Tak boli taký hashtag alebo dospívaty už boli v 87. roku pripravovaní na to. A teraz si zoberte, keď sem došli. Došli tu z holú riťu. Presne tak, ako tieto súkromné zdravotné poisťovne. Áno? A teraz ako získavali peniaze? No jednoducho politici spravili také zákony, kde dostávali desiatka, stovky miliónov, ale bez toho, aby pohli prstom. Veď pokiaľ napríklad by v takom Anglicku, alebo ja neviem, vo Švajčiarsku chcela fungovať nejaká súkromná zdravotná poisťovna, tak by tam musela prísť, musela by mať, dajme tomu, ja neviem, 100 miliónov eur, musela by najprv čosi postaviť, zabezpečiť a potom začať ordinovať.
Lenže aký bol systém u nás? Banda nejakých darebákov si založila, dajme tomu súkromnú poisťovňu, nič neinvestovali a teraz došiel prvý mesiac, dostali odvody a teraz toto budeme na naše platy, toto bude na naše zariadenia, toto bude na našu životnú úroveň. Vlastne ešte nič nevykonali a už mali peniaze. No ale bolo v tej dobe, naozaj bola reálna možnosť, že hoci kto si mohol založiť takú poisťovňu? Pozrite sa, to boli ľudia spriaznení cez politické strany. Takto vám poviem. Ja som myslím, neviem, či teraz v 28. časti to svedectvo Matianovej svokry. Ja som to napísal jednu vec, lebo ja som mal možnosť, viete, v 93. až 95. vidieť množstvo materiálov a množstvo analýz, keď som pracoval v necenzurovaných novinách v Prahe a v Brne a podielal som sa na rôznych aktivitách a ja som tedy isté veci považoval za fantasmagóriu. Ale vy ste neverili, že bola napríklad vypracovaná analýza už v 90. rokoch, kde už títo dravci finanční, tí už vedeli, že prví slovenskí politici, ktorí, viete, žili v panelákoch, mali nejaké biedne MBčka, chodili do Bulharska, po prípade do Juhoslávie, do Sovietskeho zväzu na rekreáciu, že pokiaľ sa dostanú k moci, takže vlastne oni stratia stratu súdnosti. A oni budú, teraz si zoberte, že dostal, ja neviem, nejaký politik alebo politická strana 50 miliónov, ale oni pripravili zákon, kde okradli vlastný štát, vlastných občanov o miliardu, ale tá miliarda išla bezpracne týmto dravcom zo zahraničia. A to sa robilo vedomá cieľa vedome. Prosím vás pekne, ako môže napríklad generálna prokuratúra povedať, že trestný čin sa nestal, lebo nebol preukázaný úmysel. To teda znamená, že za taký rok, 2, generálna prokuratúra povie, ja neviem, zdravotné sestry, ja neviem, lekári, učitelia, výrobní robotníci donútili silou a vyhrážkami 4% národa, aby tu rozkradli všetko. A oni ale nechceli to rozkradnúť. No prosím vás pekne. No čo to je za logika? Čo to je za logika? Tak on kradne, ale nemal úmysel to ukradnúť. Pán Pavlík, chcem sa vás... z bojnické vršky po celom Slovensku a teraz mi povedzte, kto z nich nemal úmysel? No, viete, ten úmysel je dosť ťažké dokazovať po legálnej stránke, ako jedna vec je, čo si myslíme, ale chcem sa vás pýtať jednu vec. Prečo tu nemá ani jeden politík, ani jeden úradník nemá absolútne žiadnu trestnú zodpovednosť za svoje činy? Ako je to možné? Tí ľudia môžu robiť, čo chcú, či už na schvál, alebo proste omylom. Vždycky to robia už. Ale nič sa im nestane. Počkajte chvíľku, máme hovor, ja zoberiem poslucháča. Mm-hmm. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer, tu je Martina. Ahoj. Ahoj, mohla by som sa opýtať jednu otázku? Jasne, si véteri, hovor. Áno, ďakujem. Ja som počúvala, mne sa veľmi páči aj nielen to, ale aj ako to hovorí pán Pavlík. A presne tá otázka, ja tomu hovorím sociálny waterboarding. Áno, že vlastne je nám zle, ale ešte stále prežívame, ešte stále dúfame, že sa to snad zlepší. A ja už tak od včera rozmýšľam o tej téme, že vlastne čo urobiť pre tú zmenu, hej, alebo čo by sa dalo urobiť, lebo ako som aj hovorila, že vlastne musia to urobiť ľudia všetci spolu. A zaujímalo by ma, či by bolo cestou teoretická, respektíve fakt má názor pána Pavlíka na toto, bojkot volieb celoplošný. Že čo by sa stalo, alebo čo si myslíš, že by sa mohlo stať, ak by celý národ celoplošne úplne odbojkotoval celé voľby a nepadol by jediný lístok. Podri sa, vždy tam jeden príde, lebo dojde Ficovi stará a hodí ten lístok a myslím si, že taký je zákon postavený, že to bude platiť. Pán Pavlík, ako to vidíte vy? Viete, že ja som nepočul slabotú paniu. Dobre. Ale odpoviem na tú vašu otázku, čo by ste mi Dobre, Martina, ja sa ho spýtam potom, hej, díky zatiaľ. Dobre, v poriadku, díky, ahoj. Odpoviem vám na tú otázku. Áno. Ako som už povedal, tento štát riadia zločinci.
a zločinci si vytvárajú na svoj obraz políciu, prokuratúru, súdy. Čiže to je realita, to mi nikto nezaprie. Lenže najhoršie je to, že títo zločinci už tak prisluhujú štátnej moci, že prakticky od 94. roku tu cez ekonomiku a rómsky problém postupne likvidujú slovenský národ. Tu jednoducho za 30 rokov sa môže stať, že na východnom Slovensku to bude tak premnožené, že to bude druhé Kosovo. Z južnou Slovenska maďarský extrémizmus. A čo vlastne ostane z tohoto štátu? Teda, keď napríklad taký prezident Ivan Gašparovič, neviem, či to povedal, dajme tomu, pretože mu mekne mozog, alebo či jednoducho chce tak urážať slovenských občanov, keď povie, že za 20 rokov Slovensko dosiahlo toľko, teda mal na mysli tú samostatnosť, čo sa nepodarilo za 1200 rokov. No prosím vás pekne, a ja musím na to odpovedať, to, čo sa za niekoľko storočí nepodarilo Tatárom, Turkom a Maďarom, tak to sa podarilo zločincom a zlodejom národnosti slovenskej za necelých 23 rokov. Prakticky my sme zvrchovaní a nemáme tu nič. Áno. Kto zarobil na tej zvrchovanosti? Organizované zločinecké skupiny, ktoré riadil Mečiar a spol, čiže tí majú výdobytky zvrchovanosti nakradnuté a my prakticky nemáme nič. No, pán Pavlík, zase realita je taká, že rozložiť národ je jednoduchšie zvnútra ako zvonku, takže viete, ako to je. Pani sa pýtala, otázka znela, že či by nebolo riešenie pri najbližších voľbách proste neísť absolútne nikto, že by nešiel k voľbám a že či by to nebolo proste riešenie. Ja som aj na to odpovedal, že si myslím, že keď Ficovi príde jeho stará a hodí tam listok, tak to platí. Tak, a jak sú postavené tie zákony? Viete čo, myslím si, že nie. My musíme do budúcich volieb jednoducho presvedčiť čo najväčší počet tých obyčajných ľudí. A ja si myslím, že je to neuveriteľné, že konečne, že ten váš slobodný vysielač vzniknul, lebo mám taký dojem, že... Vydržte chvíľku, máme poslucháča, ja poslucháč poprosím, aby vydržal, kým pán Pavlík dorozpráva. A ten slobodný vysielač má mimoriadne veľkú cenu, lebo ja vám niečo poviem. Poctivý a slušný človek, ktorý je ochotný čosi obetovať pre túto krajinu, tak pre mňa má väčší význam a hodnotu ako 1000 kriklinov na námestí, ktorí vás v pondelok oslavujú a v útorok vám bodnú nôž do chrbta. To je pravda, no. Zoberme toho poslucháča. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím. František, zdravím. Vydrž chvíľku, prosím ťa. Pán Pavlík je vo vysielaní, to je úplne skvelé. Vydrž chvíľku, prosím ťa. Pán Pavlík, počujete poslucháča? Áno, počujem ho trošku. No super, rozprávaj teda. Dobre, takže ja sa veľmi teším, že pán Pavlík to má všetko celé veľmi dobre zmapované, zľava, sprava, zhora, zdola. To je úplne úžasné počúvať a veľmi rád chodím na jeho stránky a ak sa to bude aj určite, budem voliť. Len tam je jeden problém, že o ktorom sa nejak vlastne nehovorí, neviem prečo, totiž to, keď sa stane nejaká akcia na Slovensku, nejaká demonštrácia alebo niečo také, že sa snaží niekto niečo takéto zorganizovať, tak príde tam 20 ľudí, alebo príde 25. A dáme tomu, že všetci Slováci sú týmto systémom maximálne nejakým spôsobom dotknutí, či už stradajú z tej alebo z onej strany, ale keď o niečo fakt ide, tak Slováci väčšinou až skutočne na pár výnimek zostanú doma. A o Slovákoch sa hovorí, že to je holubičí národ, ale ja si nemyslím, že toto je holubičí charakter, ja si myslím, že toto je čistá hlúposť. Ako nechať sa až do takejto miery zdierať, neviem, no. A že či pán Pavlík má na toto nejaký recept, lebo aj keby išiel teda ako kandidát na prezidenta do volieb, tak ja neviem, koľko za percento bude voliť, 1%, 2%, viete, to je celé stále o tom. To znamená, že či on vidí nejaké východisko v tomto smere.
Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No, ono je to správna otázka. Pozrite sa. Sám vidíte, jak sa režim a médiá voči mne správajú. Mňa tak gumujú, skrátka, ja pre nich neexistujem. Čak samozrejme. A viete, ono, niektorí tí radoví redaktori, alebo takto už by to vedia tak avizovať, alebo nejakým tým kanálom poslať, že už sa aj takto cítia dotknutí, lebo voči mojej osobe prakticky zhodnú sa najväčší politickí nepriatelia a majitelia médií. Ale ja vám niečo poviem. Ja som hrdý na to, lebo keby mi mali robiť reklamu zbabelá zapredané médiá, viete, ja bych sa hanbil za to. Ja bych sa hanbil za to, lebo keď vám niekto nesvojprávny niečo robí. Ale ono je to takto. Jednoducho, že tá štátna moc bude robiť všetko preto, lebo oni vedia, čo by im hrozilo, keď bych ja došiel do tej televízie, kde bude mať zo zákona právo. Áno. Ja potrebujem miesto tých zákonných 15 000 podpisov minimálne 25 000, aby nemohli, ako viete si, nejaké výhrady nájsť. A pokiaľ ja prídem do tej televízie, viete, tak tam nastane rachot, lebo ja napríklad niektoré tie veci, ktoré doteraz publikujem, to je len také šlapanie na 60%. A ja mám veľmi veľa vecí pripravených v zálohe. Čiže bude sa robiť všetko možné, ale ja pevne verím, že pozrite, ja celý život razím jednu líniu. Viacerí mi ešte pred rokmi hovorili, že som romantik, že som snílek, ale ja tú túžbu popravde, pozrite sa, tou cestou som išiel stále, ale už je to teraz vidieť napríklad tie moje necenzurované stránky, jakú majú návštevu. Samozrejme, vďaka tým ľuďom, čo mi to robia, sa o to starajú, lebo ja také niečo nedokážem. Viete, ja viem napísať, odoslať a nejaké základné veci. Viete, čo ovládam, ale ja nemám strach. Pán Pavlík. U mňa rozhoduje sila argumentu a ja dokážem oponenta presvedčiť, ale pokiaľ mi ten oponent dokáže, že on má pravdu, ja mu to dokážem priznať. Ale ja nemám strach. Viete, ja sa teším na tie otvorené diskusie, lebo toto sú všetko frálky. Pán Pavlík, musím vás upozorniť na jednu vec, že aj keď sa dostanete, povedzme, do slovenskej televízii, ktorá je údajne naša, lebo si ju platíme, tak vravím údajne, lebo nie je samozrejme, tak ja vás chcem upozorniť, aby ste nedopadli tak, ako napríklad keď tam bol Peter Pčolinský, keď počas tých gorelých protestov, že ten moderátor ich proste odpal. Peter Pčolinský, no proste počas gorily, ale proste ten moderátor, tá moderátorka ich odpali. Rozumiete, ten rozhovor je tak vedený, že im nedali ani 10 času, čo dali ostatným a ich oponentom, a to isté urobia, predpokladám, aj vám, to isté urobili Ron Paulovi. Nie. Jak je takáto prezidentská beseda, tak tam má každý rovnaký priestor. Je zaručený rovnaký priestor. Keď to vyjde na každého 15 minút, tak bude mať 15 minút a sa to odratúva. A čo sa týka pána Pčolinského, vás trošku šokujem. Pán Pčolinský mi, ja neviem, pred nejakými 6 alebo 7 mesiacmi poslal nejaký výpis, lebo ja som bol vedený, myslím, ako preverovaná osoba, nepriateľská osoba, jeden z tých zväzkov sa stratil. A on mi to poslal ako na Facebook, no ja som sa na to pozrel a som mu napísal, že predsa to je, čo to je, však to je ako preverovaná alebo zaujímavá osoba. To znamená, že som bol pre nich nepriateľ. A som mu dokonca napísal, že jeden z tých zväzkov, že sa stratil a takto jeho sa skartoval. On mi napísal ako, že agent STB. A predstavte si, strašne mu vadilo, že ja som celý život robil v robotníckej profesii a ten zväzok tej preverovanej osoby, že mali ako značku betonár, čo mi tá štátna bezpečnosť dala,
A on sa vysmieval, on to nemohol nejak pochopiť, viete, že nejaký robotník, že čo si môže vedieť, že sa snažím byť nejaký exhibicionista, že sa tlačím do popredia, alebo ako toto, no tak, viete, to, pán Pšolinský, viete, to bol človek, ktorý splnil istú úlohu, nevyšlo to, no a skončil. Dobre, dáme si takto, než si dáme pesničku, lebo dáme si takú dlhšiu prestávku, aby sme všetci si mohli porobiť, čo potrebujeme, ale prečítam vám jeden e-mail, ktorý mi prišiel od poslucháča z Talianska. Píše: prajem pekný večer z Talianska, ďakujem za skvelú reláciu a za pozvanie hostia Vladimíra Pavlíka. Pán Pavlík, prajem veľa síl a úspechov vo vašej práci a ďakujem za všetko, čo ste pre Slovensko urobili a robíte. S pozdravom, Lukáš Kopáč. Áno, srdečne ďakujem pánovi Kopáčovi. Poznáme sa zatiaľ len cez internet. Dúfam, že niekedy na jar, alebo keď bude, že sa aj stretneme osobne. Veľmi dobrý človek a snaží sa takisto, čo si viete, ako pre mňa urobiť. Áno, a ešte napísal jeden poslucháč, píše: dobrý večer, pán Pavlík, je super človek. Odkazujem mu, že keď bude kandidovať, tak má na mojej dodávke reklamu zadarmo. Viete čo, ja vám takto poviem, pokiaľ ste čítali ohľadom tej prezidentskej kampane, ja som sa rozhodol, že ja nepotrebujem žiadno sponzora. Ono možná, viete, nejakí z tej vysokej politiky sa tomu zasmejú, ale ja si odkladám z dôchodku každý mesiac 30 eur. Nebude stačiť 500 eur, abych mal tomu šoférovi čo si dať, alebo na ten vlak. Ja nepotrebujem, rozumiete ma, billboardy, na čo? Alebo nejaké pútače. Na čo? Človek, ktorý ma nepozná, ja preho nič neznamenám. Ale človek, ktorý ma bude počuť, tak musí pochopiť, kto som a čo som. Áno. Dobre, zahráme si 2 pesničky a ja vám zavolám za 7 minút. Dobre, v poriadku. Dobre, zatiaľ sa majte, Dovi. Dovi. Naživo z centra slovenského odboja. Vysielame pre všetkých Slovákov na celom svete. Toto je informačná vojna slobodného vysielača. Dobrý večer, pán Pavlík. Dobrý večer. Keby ste vydržali chvíľku, ja potrebujem pár vecí povedať poslucháčom. Samozrejme. Vrátili sme sa po dlhšej prestávke. Ako hostia mám pána Vladimíra Pavlíka, budúceho kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky. Chcel by som plagnúť zajtrajšiu a napozajtrajšiu reláciu. Zajtra tu budem mať ako hostia pána inžiniera Mariana Fila, ktorý téma bude o výrobe vakcín, nedopatrenia pri výrobe vakcín, zloženie vakcín a z toho vyplývajúce potenciálne riziká pre zdravie očkovaných osôb. Bude to 7. a 8. hodina, ktorú ja tejto problematike budem venovať. No a potom zase v budúcnosti dúfam, že pán Filo príde dobre pripravený a on to už dosť povedal. A potom uvidíme v budúcnosti, pokiaľ bude potreba, tak samozrejme k tejto téme sa vždy radi vrátime, pretože si myslíme, že potrebujete mať dostatočné informácie, aby ste vedeli urobiť to najinformovanejšie rozhodnutie pre vaše deti. No a v piatok príde Tibor Eliot Rostas, už sme ho nepočuli 2 týždne, ale ako sme slúbili, tak v piatok ho tu máme. Informačná vojna bude výnimočne 3-hodinová. Keď ho už tu budem mať, tak ho vyžmiekam čo najviac. A potom nemusíte ísť tak skoro spať, veď v sobotu nepôjdete do práce, teda po väčšina z vás. Téma bude vznik mlčania, ako som vám vlastne k tomu dostal. Povieme vám, ako a kedy sme vlastne začali spolupracovať. No a samozrejme nosnou témou celého programu bude ropný zlom. O to proste dostal som dosť e-mailov a poslucháči chcú o tom vedieť viac. No a Tibor si zvolil ďalšiu tému ako sionizmus a antisemitizmus. Zase všetkým, ktorí sú, akí sú, odkazujem, že vás asi sklamem, nebude to protižidovská relácia,
ale budeme sa pozerať na veci triezvo a budeme sa opierať proste o fakty. Pán Pavlík, ja to mám e-mail od poslucháča pre vás. Áno. Píše: Dobrý večer, neviem, či tento e-mail prečítate, ale veľmi by ma to potešilo. Touto cestou chcem pána Pavlíka pozdraviť a vyjadriť mu maximálnu podporu. On bol ten, ktorý odštartoval lámanie ľadov našej kauze dedičstva. Nedokážem sa s ním už mesiace spojiť, keďže naše kanály sú sledované gestapáckými agentami SISky. Pán Pavlík veľmi dobre vie, kto som a čo riešim a chcem sa mu poďakovať. Keby bolo čo najviac takých ľudí, ako je on. Z Luxemburska vás pozdravuje Lukáš. Dobre, len aby ste vedeli, toto bol... Viem, lebo viete, je to veľmi dobrý človek, z ktorého chceli policajti a štátna moc z neho spraviť extrémistu, neonacistu. Je z veľmi slušnej rodiny. My sme vlastne na www.necenzurovanie.sk odštartovali ten seriál, ako ešte za bývalého režimu ich ex-prezident Michal Kováč okradnul o majetok. No, takže dobre. Nikto nemal odvahu do toho ísť, no, tak som Dobre, poslucháč sa vám poďakoval. A ďalší Ďakujem mu pekne, ak ma poslúcha. Určite vás počúva teraz. A hlavne jeho babku, pani Svitanovú, veľmi srdečne pozdravujem. Mali by sme sa stretnúť 24. v Košiciach. Budeme veľkou cťou. Dobre. Prečítam ďalšie e-maily. A Mária nám píše, že čau Noro, dobre si to povedal, v televízii bude mať pán Pavlík priestor ako Ron Paul v Amerike, alebo to bude tak, že kandidátov rozdelia do dvoch skupín a jedna bude populárnych ľudí a druhá nepopulárnych, ktorej bude aj pán Pavlík, aby sa jeho prejav znehodnotil a účasť znehodnotila, tak tam bude s tým kandidát na prezidenta Adolf Hitler, Grof Dracula, Mickey Mouse a Nora Mojsejová a bude to postavené do tej roviny exhibicionizmu, aby na to ľudia tak pozerali. Pozrite sa, ja viem, ako fungujú tieto médiá a ja by som si nevsadil ani nechať na maličku, že nebudú sa snažiť s vami vykývať, pretože takáto je bežná praktika. Pokiaľ sa budú cítiť ohrození, tak verte mi, že urobia všetko preto, aby ste tam hovorili niečo minútu a potom vás zarazia. Ale dobre, prejdem k ďalšiemu e-mailu. Marian nám píše, že zdravím vo spolok, mám otázku na pána Pavlíka. Prebehlo medzi nami pár mailov ohľadom Gorily 2 zverejnenej na jeho stránkach. Ja som mu radil, nech sa obráti s tým na nezávislé zahraničné médiá, keďže slovenské a európske oficiálne o tom písať nebudú, konkrétne Guardian. Guardian občas niečo pustí, aj keď je trošku doľava, ale áno, pustí. Pohlo sa niečo v tomto smere, alebo ani tadiaľ cesta nevedie? Pýta sa Marian. Viete čo, snaha bola napríklad jedného človeka, nebudem ho menovať, ktorý sa snažil s rakúskymi médiami spojiť. Keď si to šéfredaktor jednoho toho média prečítal, bol tak šokovaný z toho, že také niečo môže existovať, takže radšej od toho cúvnul, že to by mohlo ohroziť ako slovensko-rakúske vzťahy. Tak žiaľ Bohu. Dobre, a ten Guardian ste skúšali? Viete čo, takto, na tom pracujú už iní ľudia, tak uvidí sa, no ale viete, ale mne je strašne smiešné, čo to je za štátna moc, keď ľudia školení 2-3 titulmi ovenčení, v zahraničí vyštudovaní, si to nedokážu rozdať s človekom, ktorý celý život pracoval v robotníckej profesii. Je pravda, že som samouk, že som od 71. do 82. patril medzi isté spoločenstvo ľudí, kde som bol jediný v robotníckej profesii, ale tí ľudia si ma veľmi vážili a posunovali na ďalšie a ďalšie známosti, takže... Pán Pavlík, ja vám to poviem vám to takto. Takto vám to poviem, že môžete mať 3 tituly, ale keď ten, čo stojí proti vám, má na svojej strane pravdu, tak sa veľmi ťažko s takým človekom potom dohaduje. Mám tu ďalší
e-mail. Rudolf píše, že dobrý večer, vážim si vás, pán moderátor, dobre, ďakujem. Vážim si rádio, vážim si pána Pavlíka, vážim si všetkých, čo chcú spraviť niečo dobré pre Slovensko. Chcem sa spýtať, prečo sa snažia politici zničiť slovenský národ, či už formou podpory cigáňov, ničením podnikateľov a zotročovaním? Ako ste povedal, pán Pavlík, vzniká tu genocída. Prečo? Ďakujem pekne. Žiaľ Bohu. No, jak mi dovolíte, budem to trošku teraz musím obširnejšie. Keď som v 93. alebo v 94. videl analytický dokument v angličtine a preložený, mimo vedľa bolo ako preložený do češtiny, ktorý mal názov Postupná likvidácia slovenského národa cez ekonomiku a rómsky problém s výhľadom, aby za približne 80 rokov bol slovenský národ v menšine vo vlastnom štáte, tak viete, ja som to považoval ako fantasmagóriu. A nikdy nezabudnem na tú vetu, ktorú mi povedal tedy ten človek, nebudem hovoriť, kde pracoval, čo pracoval, ale mi povedal jedno: pane Pavlík, za 25 až 30 rokov, ak dožijete. Áno, je to pravda, tu prebieha genocída cez ekonomiku, tu štátna moc pod zahraničným dohľadom vedome a cieľavedome bráni slovenským ženám k rodeniu detí, lebo likvidovať ženskosť znamená likvidovať rodinu a konečný dôsledok je likvidácia národa. A cez ekonomiku uštvať ženu tak, aby nemala čas na vlastné deti, žiaľ, to je realita. Toto bude jeden z mojich veľmi vážnych bodov v rámci prezidentskej kampane. A ja sa budem snažiť medzi slovenskými ženami vytvoriť isté úderné skupiny, kde spoločne a otvorene sa bude musieť na túto tému hovoriť a bude sa musieť klásť aj otázka, prečo nevinní občania trpia za ekonomické zločiny politikov. A čo sa týka toho rómskeho problému, to je veľká hrozba. Všimnite si, ja kladem otázku vedeniu slovenskej polície a prokuratúry. My dobre vieme, čo znamená rómska úžera. Ako je to možné, že doteraz neobvinili ani jedného a neusvedčili ani jedného úžerníka? Lebo tí úžerníci, rozumiete ma, oni vyhovujú tým ľuďom, ktorí likvidujú tento národ, lebo keď ten úžerník ich okradne o peniaze, tak núti tých Rómov k trestnej činnosti. A ďalšia vec, ktorá je ten neuveriteľný cynizmus, my všetci dobre vieme, že tam je rodinná súlož. A teraz si predstavte, keď brat nabúcha sestru, alebo otec nabúcha dceru, alebo syn nabúcha matku, to je retardované decko, tých detí je X. A teraz si zoberte, štát musí vynakladať na tie deti financie. A ja som zachytil varovanie zo Svetovej banky, a mne už to hovorí jedno, že tá genocída a likvidácia toho národa, že dokonca už prekračuje isté hranice, keďže Svetová banka nám vyslala signál, že raz to bude rómska populácia, ktorá bude robiť na dôchodky majority. A keď vyslali tento signál, to znamená, dali signál politikom, že majú pritvrdiť ešte podmienky, aby tých Rómov sa množilo čo najviac, aby tých neprispôsobivých bolo čo najviac, no a slovenská majorita by postupne vymierala. Pán Pavlík, chcem sa vás spýtať, vrátim sa k tej štúdii, ktorú ste videli, spomínali ste, že bola v angličtine. Áno. Viete, či bola vypracovaná v zahraničí zahraničnými ľuďmi, alebo bola vypracovaná? Áno, vypracovaná, lebo ja som myslím v 28. časti z nej, ako čo si ešte pamätám, kde bola kompletná mentalita slovenského národa a dokonca aj to, jak sú kresťansky založení, a to už bolo vidieť, že tam skrátka, že budú sa musieť postaviť isté hrádze, aby sa to nejak narušilo. A si zoberte,
Ja som napríklad dlhé roky pôsobil v jednej medzinárodnej skupine, ktorá sa zaoberala vraždením a mučením našich kňazov, zmasívnovanie reholných sestričiek v rámci východnej Európy. S Paterom Liznom som bol spoluautor na Českej televízii ohľadom zavraždenia Přemysla Coufala. A stihodný dom Dobroslav Trnka túto kauzu dal na 50 rokov za kartel, za zámok. Skrátka, nesmie sa o tom ako hovoriť. A predstavte si, že KDH ako politická strana miesto toho, aby bola žiadala, aby tieto zločiny boli vyšetrené a potrestané, oni robili vlastne protikresťanskú politiku a dneska si človek z hrozu uvedomuje, že tu je väčšina národa negatívne naladená voči cirkvi. Hoci ja vám to poviem úplne otvorene, že žiaľ Bohu sú aj takí kňazi, ktorí nemajú rešpekt pred Bohom. Viete, lebo kto má raz rešpekt pred Bohom, tak nemôže robiť zlo. A toto je tá tragédia, to sa im podarilo. No, ja som to raz spomenul asi pred 2 týždňami, že ja, keby som osobne chcel rozložiť cirkev, tak by som ju infiltroval a nasadil by som si tam dovnútra vlastných ľudí, ktorí by ju rozložili zvnútra. Máme hovor od poslucháča, vydržte chvíľku. Dobrý večer. Zdravím. Môžem rozprávať, alebo mohol by som niečo povedať v danej téme, čo pán Pavlík rozpráva. Mišo Marian pri telefóne. No, takto môžete. Podri sa. Keď voláš sem, tak vieš, že môžeš. Hovor, si véteri. Dobre, ja by som chcel jednoducho odkázať divákom, že v prvom rade to, či sa niečo na Slovensku zmení, je v našich rukách, v rukách občanov, že pokiaľ sa ľudia budeme stavať ako ovce a budeme apatickí alebo ľahostajní, tak jednoducho nič sa tu nikdy nezmení. Ja ako pána Pavlíka podporujem, vynikajúco rozpráva, skutočne som z toho nadšený, ako rozpráva, ale určite, takže tento môj odkaz, alebo to, čo rozprávam, nie je smerované ani tak pánovi Pavlíkovi, ale skôr divákom, že jednoducho my musíme maximálne využívať internet, pokiaľ ešte slobodný, a vlastne maximálne rozvinúť kampaň osvetovú, kde Slovákov nejakou formou sa pokúsime zobudiť, lebo ináč to nemá význam. Nič, čo tu ako fungujeme. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Pán Pavlík, počuli ste? Áno, viete, áno, díky pánu Mišunovi, lebo on by ma, je to dobrý šofér, kedysi ma do Banskej Bystrice viezol, bola zasnežená cesta, ale on je veľmi opatrný, veľmi skúsený a povezem aj do Košic, pôjdem s nimi ako. Ale musím súhlasiť s jedným, čo ste hovorili o tej cirkvi, že o tom rozklade. Áno, je také porekadlo, že nie je väčší nepriateľ ako nepriateľ vo vlastných hradoch. Presne tak. Tak. Takže takto my tu máme, a dneska sme tu mali pána Očenáša. Ja musím pripomenúť ľudia, ktorí počúvali, zase plno ľudí prskalo, však v pohode, ako od toho máte svoj názor, ale ja vám musím povedať jednu vec. Pán Očenáš je jeden hlboko veriaci človek a dokázal to svojimi činmi, nie kecami na Facebooku, ale svojimi činmi. Je to 80-ročný človek a to, že kritizuje cirkev alebo ľudí v cirkvi, je len z toho dôvodu, že on ako veriaci je zhrozený, čo sa v tej cirkvi deje. To je celé. No ja vám poviem, prečo on sa správa tak, ako sa správa. Lebo on má rešpekt pred Bohom. Áno. Veľký rešpekt. Viete, ktorý sa naučil cez svoj život, cez svoje životné skúsenosti, možno trpké skúsenosti, a že práve tá viera v Boha mu umožnila, aby to prežil. Áno. Dobre, máme tu od poslucháčky e-mail, píše: ahoj Noro, už asi mesiac mi behá porozume, možno blbosť, utopia, ale čo ak?
podať na najvyšší súd alebo do Štrasburgu na súd žalobu na štát za porušovanie článkov ústavy, napríklad článok 36. Zamestnanci majú právo na spravodlivé a uspokojujúce pracovné podmienky. Zákon im zabezpečuje najmä právo na odmenu za vykonanú prácu dostatočnú na to, aby im umožnila dôstojnú životnú úroveň. Ak by sme to podali hromadne viacerí, možno by sa niečo pohlo, ale moc tomu neverím. Držím palce. Čo si o tom myslíte, pán Pavlík? No, pán redaktor, to je, tá dáma povedala vynikajúci názor. Totiž, pokiaľ ste si všimli, my sme spolu s Ferkom Bednárom a Marianom Mišunom sa vypracovalo istý postup, podľa ktorého teraz prvý raz pán Dobrovodský podal tú sťažnosť. Viete ako? To už je odborne vypracovaná sťažnosť. A podľa toho budú musieť postupovať všetci, ktorí majú problém s tými neprispôsobivými, a ono sa kľudne môže stať, že toto občianske združenie ľudia v ohrození môže nabrať na veľkej sile a môže sa stať napríklad, že 30 000 ľudí podá hromadnú žalobu. No to by bolo zaujímavé. Ohľadom toho, že ako im tí neprispôsobiví ničia život a ničia majetky. A toto, čo tá dáma povedala, to je vynikajúce. Áno, presne toto je ono, hromadná žaloba. Dobre, Dada, takže to nebola blbosť ani utopia a pán Pavlík si myslí, že to je dobrá vec. Len treba naučiť tých ľudí, aby sa naučili brániť. Áno. A ono dokonca sú aj prostriedky, ako sa dá brániť, len proste ľudia to budú musieť využiť, to je celé. A áno, bude to dlho trvať a budú hádzať vám polená pod nohy a budú robiť prekážky a predĺžovať to, ale treba vytrvať. Pán redaktor, ja vám prečítam napríklad paragraf 420 trestného zákona, ktorý neskôr použijem na konkrétnych politikov a ktorých verejne obviním z tých sociálnych samovrážd a z duševného vraždenia. Čiže mučenie a iné neľudské alebo kruté zaobchádzanie. Odstavec 1. Kto v súvislosti s výkonom pravomoci orgánu verejnej moci inému týraním, mučením alebo iným neľudským alebo krutým zaobchádzaním spôsobí telesné alebo duševné utrpenie, potrestá sa odňatím slobody na 2 až 6 rokov. Čiže dohnanie človeka k sociálnej samovražde, duševné vraždenie, lebo ja som čítal vyznanie, viete, ja dostávam hodne takých otvorených listov, alebo nejakých, čo mi ľudia ako povedia. A ja vám môžem jedno povedať, že medzi najväčšie otrasy bolo, keď počul som vyznanie 2 ľudí, ktorí zo zúfalstva chceli spáchať tú sociálnu samovraždu, mali od Boha to šťastie, že nejak dostali tú pomoc, ale chcem povedať, ten človek, pokiaľ sa po 3 rokoch toho duševného týrania rozhodne, že si sadne na tie koľajnice a že keď ho ten vlak prejde, že už bude koniec jeho utrpeniu. To sú tak odporné zločiny, ktoré títo gavnery robia cez zahraničie, že to si nedovolili ani hitlerovskí fašisti a nacisti, lebo tých starého a bezbranného človeka, keď ho dopratali do koncentráku, tak behom toho dňa ho šupli do plynovej komory. Ale to, čo robia tieto šelmy s ľuďmi, presne toto je na to jak vyšité. Ja len z hrôzu pozerám, ako tu sa fašizmus hitlerovský, stalinský neobolševizmus, jak sa to tu poúčtuje. Predstavte si, že vy chytíte na čierno jednu rybu a oni vás za tú jednu rybu odsúdia, čiže tá jedna ryba má väčšiu hodnotu pre tento zločinecký štát ako ľudský život človeka, ktorého títo zločinci cez ekonomiku doženú k sociálnej samovražde. Áno, ale teraz ste niečo trafili po hlave a ja to poslucháčom vysvetlím. Či už Lenin,
Hitler, Mao Tse-tung a Stalin, všetci boli financovaní tou istou skupinou ľudí. Skúsili fašizmus, nefungoval. Skúsili komunizmus alebo socializmus, tiež to nezafungovalo. Lenže prišli na to za posledných nejakých 20-30 rokov, že kombinácia týchto dvoch, to znamená fašizmus v zmysle, že je korporátny fašizmus a z komunistickej ideológie zase úplná závislosť ľudí na štáte by mohla eventuálne fungovať. A to je to, o čo sa teraz vlastne globalisti snažia. Áno, presne tak. Máme tu ďalší e-mail. Marek píše: Pán Pavlík, prípadne Norbert, povedzte, ako vás majú ľudia podporiť, čo mám robiť, aby som vám pomohol, ako urobiť to, aby vás vnímali masy. Ďakujem. No, za nás môže zajsť na našu stránku, tam sú hneď pod bannerom sú také, že plagát, to sú PDF-ka a dokumenty môže stiahnuť, vytlačiť to, rozhádzať to susedom. Tam je vľavo. Nie, toto hovorím za nás. Ja potom vás nechám hovoriť za vás. Za nás môžeš stiahnuť nejaké malé plagáty, to sú A5-ky, môžeš to nastriať a naházať to do schránok, proste svojim susedom rozprávať, priateľom. Ak máš zvyšných 5 eur, môžeš nám poslať. Ak poznáš nejakých zaujímavých ľudí, tak nám ich dohodni, radi ich pustíme do vysielania. A teraz pán Pavlík ti povie, čo môžeš robiť pre neho. Tak na stránke, ja ďakujem pekne za pomoc, na stránke www.necenzurovanie.sk je pod tým, čo je písané o mne, vľavo hore sú také ikonky a myslím, 4. alebo 5. ikonka od vrchu, to je taký obdĺžnik, tam je napísané prezidentské voľby 2014. A na to, keď sa klikne, tak tam to navede na tie petičné hárky. No a tam je aj ten petičný výbor, čiže ja bych uvítal, že pokiaľ nejaké podpisy by sa zohnali. Dobre, ďakujeme. Ja to mám od poslucháča, že to máme ozvenu, my to vieme. Počúvaj nás buď cez Winamp, alebo VLCčko, alebo nejaký iný prehrávač. Maťo na tom maká, údajne zajtra do obedu by to malo byť všetko hotové, celé to prerába. Takže ak máš problémy s počúvaním, skús dať streamovaciu adresu do Winampu, alebo kľudne iba klikni na iný, proste nie na to malé rádieko, ale to, čo je na stránke, sú ďalšie tie linky. Teraz píše nám Roman: Zdravím ťa, Noro, a zároveň aj pána Pavlíka. Ďakujem za ďalšiu super debatu. Chcem sa opýtať pána Pavlíka, či by nemohol povedať trošku viac ohľadom prezidenta Kováča a tej rodiny, ktorú okradol. Máte záujem o tom rozprávať? Samozrejme, je to na mojej stránke, len teraz neviem, či je to rok 2011 alebo 2010. Tam je toho vyše časti. Takže máte to u vás na stránke, to je? Samozrejme, je to u mňa na stránke. Takže môže si to tam čitatelia ako nájsť. Tam som uverejnil aj konkrétne dokumenty, materiály, všetko. Dobre. Píše nám Peter, že iba sa tak zamýšľam, nie sú práve benevolencia a ústupky rómskym obyvateľom spôsobené aj strachom z prípadnej zbory práve tejto menšiny zo strany politikov? Už sme podobnú situáciu na Slovensku zažili, keď časť tejto menšiny zastavila až armáda. Myslím, že Rómovia ako prostriedok k zmene môže byť veľmi silný. Väčšina z nich na druhý deň nejde do práce, takisto sa nebojí o miesto, ako napríklad lekári, sestry, učiteľky a podobne. No to je zaujímavý postreh, ale ja vám to poviem zo svojej skúsenosti. Keď som robil v Prahe na metrostave, tak tam robilo dosť Rómov a ja som napríklad poznal otca a 4 synov a otca a 3 synov, ktorí tam ako robili. V robote si dokázali pospevovať a boli hrdí na to, že nikto nebol v kriminále. A teraz tá atmosféra voči tým neprispôsobivým Rómom, totiž štát nás zavádza, lebo oni potrebujú, rozumiete ma, aby my vlastne v tých neprispôsobivých Rómov sme videli skutočných nepriateľov, pritom my si nedokážeme uvedomiť, že
Je to štát, ktorý vedome z nich robí neprispôsobivých. Pozrite sa. Ten Róm, aj keď je neprispôsobivý, nemusí vedieť čítať, písať, alebo má, 5-6 tried ľudových, ale on sa prispôsobí tým podmienkám toho štátu, ktorému ten štát dáva, na úkor majority. A tým pádom, čím je väčšie nebezpečenstvo alebo agresivita tých Rómov, tým viac je tých parazitných darebákov, ktorí žijú z rómskej problematiky. Ja mám jeden zásadný názor. Žiadna politika, žiadni splnomocnenci, reholné sestričky a komunita reholných sestričiek a tam, aby išli peniaze, lebo im tá viera v Boha nedovolí, aby okradli čo len 1 cent. Poviem vám jeden príklad z Košic z roku 2010, tam sme mali meeting predvolebný. Na jednej strane sa postavilo proti nám 300 Rómov, z druhej strany 300 bielých. A teraz ja som teda vystúpil ako prvý. A tak som ich slušne pozdravila, teda sa ich pýtam, Deško, Aranka, až v hodine smrti sa vás Pán Boh opýta, Deško, Aranka, ako to, že vaše deti hladovali a vy ste prefajčievali a prepíjali to, čo patrilo vašim deťom. A ja som videl, jak tých Rómov vyšponovalo, lebo ja trošku tú mentalitu rómsku poznám. Oni majú silný vzťah k viere. Áno. A preto tie reholné sestry, to ja považujem za základ. Lebo vlastne ich okrádajú všetci. A nie tí Rómovia sú vinní, že sa rodia závratnou rýchlosťou, ale tento zločinecký štát, ktorý im to umožňuje. Tento štát na nich pácha ten rasizmus. Ľudia proti rasizmu páchajú na nich rasizmus, lebo v tomto ich podporujú. Amnesty International a všetky títo mimovládky, tí vlastne páchajú voči týmto Rómom zločiny proti ľudskosti. Lebo keď tá reholná sestra by im povedala, vieš, Deško, ty nemôžeš súložiť so svoju dceru, alebo, Aranka, ty nemôžeš súložiť so svojím bratom. Ten Róm napriek tomu, že má minimálne vzdelanie, ale on to dokáže pochopiť, lebo oni majú silný vzťah k Bohu. A je dostatok takých príkladov, že kde táto viera funguje a ľudia, ktorí tomu rozumejú, tak z tých Rómov sa dajú vychovať úplne iní ľudia. Viete, to je zavádzanie, že všetko na nich, a ja si pamätám v tých Košiciach, na to nezabudnem. Oni, keď som toto povedala, keď potom skončil ten meeting, ja som videl, že oni mali takú trému sa ma na niečo opýtať, ale potom, keď si dodali odvahu, tak boli veľmi úprimní, veľmi toto. Oni by aj chceli, ale jednoducho tento štát nemá záujem. Lebo tie peniaze, ktoré majú už na rómsky problém, nikdy k tým Rómom neprídu. My si musíme uvedomiť, že je toľko parazitných darmožráčov, ktorí žijú z tohto ich nešťastia. A práve tento štát nás navádza, že oni sú tým skutočným problémom. Poviem vám ďalší príklad. Bol Mečiar menej cenný, alebo duševne zaostalý, alebo taký Kino, alebo Rezeš. A pozrite sa, oni nemuseli byť neprispôsobiví, ale prispôsobili sa tým zákonom, ako okradnúť túto republiku, ako okradnúť vlastný národ. A viete, to by bolo trošku na dlhšiu diskusiu, ale preto vzniklo, my sme dlhodobo špekulovali s Ferkom Bednárom, ako konečne, čo si spraviť, aby sme boli partnermi štátu. Teda sa založilo to občianske združenie Ľudia v ohrození a my už budeme vyvíjať trošku iné aktivity. A ja som aj napísal do toho úvodu, že my budeme hľadať spoluprácu aj s tými slušnými Rómami, ktorí chcú žiť ako ľudia. Lebo štát nemá zájem to jednoducho to sú peniaze vyhodené do luftu, ale my budeme trošku už so starostami komunikovať a tak ďalej, lebo teraz to je ten najnovší príspevok, čo mám na stránke, to dostali všetci poslanci, všetky tie ministerstva, médiá,
Ale budú samozrejme zbabelo to mlčať. Ale to asi prečítajú ľudia, tak tam uvidia, ako vyzerá odborná správa. No, ja si myslím, že medzi tými Rómami hlavne chýba dostatočná osveta. A nikto sa im nevenuje, nikto im veci nevysvetľuje, nahádžu na nich hromadu peniazy a myslia si, že problém odíde, ale samozrejme, že neodíde. Oni nahádžu na nich hromadu peniazy. Oni nahádžu úžerníkom a tí, čo peniaze majú rozdeliť, aj ty si nahádžu sebe do vrecák. Pozrite sa, medzi nimi, veď keď si zoberete, ktorí tí kultivovanejší Rómovia, veď napríklad ich hudobný talent, maliarský talent, ale to, čo robia s tými deťmi, že umožnia tým deťom, aby sa rodili do takého prostredia, to je zločin tohoto štátu. To je vedomý zločin. A čo tu teraz bude za 30 rokov? Ako? Ich návyky pracovné nulové. No tá generácia, ktorá bola zvyknutá pracovať, vlastne za 20 rokov už to nebude. Máme telefonát. Dobrý večer. Haló? Haló? Dobrý večer, zdravím, Ondrovič Tomáš. Tomáš, jo, už som si myslel, že dneska nezavoláš, som sa tu normálne začal triasť. Hovor. No, zdravím aj pána Pavlíka, my sa trošku poznáme. A chcel som mu poďakovať za to, že to povedal tú svatú pravdu, že je obrovský útok na katolícku cirkev. Hej? Katolícka cirkev je podľa mňa taký nejaký kľúčový moment. Keď bude zlomená cirkev, tak sme v háji. Tak, to je všetko, ďakujem. Dobre, ďakujeme aj my. Tomáš, uvedom si, a každý z vás, kto počúva Slobodný vysielač, že pán Očenáš nie je nepriateľom cirkvi, v žiadnom prípade. Je nepriateľom ľudí v cirkvi, ktorí tú cirkev dotiahli alebo proste ju dokopali do takého štádia, v akom dneska je. A je zraniteľná hlavne práve na tieto útoky globalistov. Takže ja si myslím, že pán Očenáš ju chce ochrániť. Ja som agnostik, nie som veriaci, ale tiež si myslím, že to je posledná bašta, ktorú potrebujú globalisti dobiť. A áno, majú tam nastrekaných svojich ľudí. A áno, bude to možno tvoj biskup, možno to bude nejaký kardinál, ale proste sú tam a treba sa na toto reálne pozerať. Toto je boj o moc, toto je boj o mysel ľudí. A pokiaľ katolícka cirkev sa nezobudí, tak tento boj s globalistami prehrá. Títo ľudia tu tiež nie sú 10 rokov, ale sú tu stovky rokov a majú tiež dlhodobý plán. Pozrite sa, najväčšia chyba človeka je, že menšina chce vládnuť väčšine. Áno. To je úplne jedno, či je to strana, alebo je to cirkev. My máme napríklad, ja neviem, či je tých cirkví 50 alebo 60, ale ako môžu oni tvrdiť, že len ten ich Boh je najlepší? Boh je len jeden. Boh je len jeden a Boha človek môže objaviť aj v tmavej komore o rozlohe 2x2 metre štvorcové. Áno. Ja tvrdím osobne, že vaša viera v Boha a cirkev nemajú čo spoločné. To, v čo vy veríte, je vaša súkromná vec a nemyslím si, že k tomu potrebuje kdokoľvek organizáciu, ale keď už je tá organizácia, tak tí ľudia by si ju mali chrániť, ale nie tým, že strčia hlavu do piesku a teraz sa nebudú o problémoch baviť. Potom vás tie problémy akorát zožerú. Hej. A ja by som nerád videl padnúť katolícku cirkev na kolená, pretože to, čo príde po nich, tak to nikto z vás nechce, to mi verte. Presne, to by bola tragédia. Lenže pozrite sa napríklad taká politika KDH. Veď to je politika priamo antisociálna, ktorá priamo ľudí odradzuje. Teraz si zoberte, že tí nepriatelia Kristovej cirkvi, jaké oni majú tromfy, ktoré im priamo KDH dáva. To žiaľ Bohu, to je realita. Dobre, pán Pavlík, čas sa nám naplnil. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prijali naše pozvanie. Určite sa nepočujeme. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem všetkým poslucháčom. Prajem im príjemný zbytok dnešného večera a dúfam, že spoločne niečo dokážeme. V jednote je sila.
Ďakujeme. Určite sa nepočujeme naposledy. Ďakujem vám ešte raz. Verím, no tak vy ste u mňa prednostní. Ďakujem vám, prajem vám dobrú noc. A ja vám ďakujem veľmi pekne. Dovi. Tak to bol pán Vladimír Pavlík, budúci kandidát na prezidenta Slovenskej republiky. No, neviem, čo ste si odniesli z tohto rozhovoru. Ja som si odniesol jednu vec, že pán Pavlík veľmi, ale veľmi voľne používa slovo ctihodný. A keď nevieš, o čom sa bavím, tak si nepočúval poriadne. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Zajtra tu máme teda pána Fila. Bude tiež zaujímavé. Už mi tu prichádzajú otázky od poslucháčov, takže určite sa budeme mať o čom baviť a predpokladám, že zajtrajšok, keďže sem ide zo Žiliny, tak asi to trošku pretiahneme. Takže ešte raz vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.